Ahojte ľudia, a dneska tu máme ďalší part Minecraftu a myslím, že rovno môžeme ísť na to. Čiže v minulom videu som sa skoro utopil vo vlastnej vode, ktorú som položil. A bolo to dosť zlá situácia. Ale ľudia, ja fakt sa vám ospravedlňujem, že tak dlho nevyšlo video a už sľubujem, že bude vychádzať furt. Dobre? Lebo fakt ja som zabudol, no. A pomoc. Som ready zobrať tú vodu. Plávaj a ber tú vodu, prosím. Áno! Ja som to dal! Ľudia! Neverím. Vy veríte? Ne? To je dobre. Teda, není dobre, že neveríte, ale... Ja! Proste konečne. No. Čiže ľudia, dneska vyjde aj ďalšie video. V dobe, čo toto videjko natáčam, tak ho hneď aj vydám a vyjde aj nové video hneď. Čiže no, proste tak. A myslím, že skúsim nejako spraviť aj Subnautiku na Nintende, alebo proste také niečo na Nintende, lebo dosť ma na Nintende veci bavia a mohli by aj vás baviť. Čiže možno by ste mohli aj vy. Vás to baviť. Dobre, ľudia. Ja to stopnem a vidíme sa hore. Zatiaľ čus. Ľudia, už som tu a zistil som, že tá jaskyňa, vykopal som sa z nej tu pod vodou, čiže no, není to akože nič moc a skoro som zomrel, lebo som sa skoro zadusil v piesku, hej. Ale no, pozrieme dedinčanov, možno by sme mohli ich pozrieť, že ako sa majú. Hej, ste dobrí? V pohode? Sú 3, 4. Dobre. No, ináč podľa mňa by som mohol začať aj farmiť trošku, lebo akože ja nechcem papať iba mäsko. Čiže tu nás sú dade farmy. Áno, tu. Áno. To je mrkva. Dobre. A tu asi tam zasadíme. Čiže ideme domov. Tu máme sklo. Dáme si vypiesť irony. A vyrobíme železnú motiku. Alebo však železná je na nič. To je o ničom. Vezmem si také drevo a myslím, že mohol by som aj kamennú. Nič mi to neuškodí a pomôže mi to. Čiže tak, no. A možno ďalšie videjko, čo bude Minecraftu, nesľubujem,
nesľubujem to, ale možno bude aj špeciálny hosť. Ale fakt iba možno, hej? Nie určite. Iba možno. A to možno, na to je šanca možno 5% zo 100, hej? Čiže fakt, nie toto. Potom sa nečudujte, že nebude, hej, keď nebude, lebo, no. Však veď viete. Mohli slapiť. Nie. Ja som hlupík. No. Tak a idem tu nafarmáriť. Nie som hlupík, ja som velice múdry. No. Takto. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 3, 4 som povedal. A 1, 2, 3, 4. Dobre. 4. Tak, teraz toto musím spraviť. Teraz tu na. A 1, 2. Krása. 3, 4. Ináč, možno ľudia vidia aj Minecraft Creative a tam budem stavať rôzne stavby. Ale tiež nesľubujem. Ale teraz vám už môžem jednu vec sľubiť. A to je, že hneď po tomto prší! Áno! Prší! Jahu! Len nech sa nespavnujú zombíci. Prosím. Dobre, padám domov kašlom. A idem spať. Však je tu thunderstorm. Či není búrka, či? Ja už neviem. Je búrka, není búrka? Není búrka. No. Čiže toto už asi bude aj koniec videa a ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber so zvončekom a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čus.